Čaute, to je pokračujem z mojom Minecraftu, takže asi ideme už na to, ale ešte chcel som povedať, že je telega odber a ideme na to. Tak, v tomto diele som chcel ísť ťažiť, lebo som sa rozhodol až v prvom diele, čo som natáčal, čo som si postavil na môj krásny môj krásny proste, toto je. Takže v tomto diele by som chcel ísť ťažiť. Som sa rozhodol, že budem ťažiť radšej. Lebo by som potreboval nejaké napríklad, že železo som potreboval a nejaké toto. Takže si robím torčky. Inak keď v tomto Minecrafte, keď zomrieš, tak sa ti akože despawnujú všetky veci, takže keď zomrieš, tak akože všetky veci ti zostanú. To je taký inčí Minecraft. Ale nebudem radšej vždy zomierať, aby neprišlo divne, že to robím na schvál. A už to vidím prvé orečko, tam vidím železo, keď vidím dobre. Tam vidím nejaké železo. Ale jak sa to... No tak som zomrel. Hovorím, že proste sa mi tie veci proste despawnu proste. Tak dobre, ideme na to. Mám plné teraz HPčka, mám plné hangarbary. Není to žiadny podvod. Proste v tej hre sa to môže robiť. Je tu aj taký kopr, ale ten kopr potrebovať nebudem. Ako keď sa mi bude hodiť, tak si ho zoberiem, ale teraz ho nebudem potrebovať, lebo mal som si zobrať asi nejaké bloky, lebo potreboval by som teraz sa dostal k tomu železu. Také bloky naťažím. A teraz bojujú proti sebe, takže teraz... Dobre, železo. Dobre, mám prvé železo na tomto svete. Tu je voda, tak tam skočím. Ja mám točky, ale teraz nepotrebujem. A ešte tu je nejaké železo. Aj lapis dokonca si zoberiem. Keď si budem chcieť enchantovať veci. Ale ešte zatiaľ nepotrebujem. Ešte tu je nejaké železo. Ako zatiaľ zo začiatku sa mi dosť darí s tým ťažením. Takže idem tak. Potreboval by som sa tam nejak dostať, ale jak, tak to neviem. Potreboval tak preskočiť. Dobre, tak som to preskočil. Ale toto tu by som potreboval. Musím to chytiť. Dobre, mám to. 8 ironov. Jaj. Presne o tom som hovoril, že spadnem a to by som nechcel. Tak, nejaké toto. Už mi došli zase bloky, ale to nevadí. Nie. No poď sem ty skôr. Dobre, je tu dosť veľa železa. Tu je nejaké. Zatiaľ sa mi dosť darí v tom ťažení, lebo zatiaľ som našiel dosť veľa železa, ktoré sa mi bude hodiť na ďalší diel, lebo v ďalšom diele som mal naplánované, že by som chcel akože ísť zase ťažiť, ale nie, že zase. Ja nejdem za ním, lebo ja nechcem, aby som... Musím ísť tam. No, poďme nižšie. Tak nič. Ma zabil, dobre, aj tak som sa chcel vrátil, lebo už aj tak začína noc. Tak idem sa vyspať. Dobre, idem si vypiec toto železo a si
si niečo vykraftím. Dobre. Inak v tomto dome by som neviem, čo by som chcel zlepšiť, ale asi viem, čo by som chcel zlepšiť. Takže idem si to tu zobrať. Potrebujem si niečo zlepšiť vo mojom dome. Ja sa tam ešte vrátim, iba že teraz si tam potrebujem ešte niečo vylepšiť. Mám teraz dosť veľa toho dreva, som si tak neťažil. Tak a ja som sa rozhodoval, ja sekeru zoberiem, že mesto tých tu, nedám toto, ale dám tu toto. A toto je tu veci, urobím stack, tak urobím a toto dám head. Tak. Sice nie tak, toto tu nebolo, ani toto. Potrebujem nejaké drevo. My sme to robili tak, že ešte tu bolo tak dve a tak sme to mali. A tu by som ešte dal plot, tak aby som nespadol. A to je jedno, asi poviem už zase stiažiť. Máme ešte dosť veľa torčiek, takže teraz nebudem hovoriť, aspoň, že nemám torčky. Veľa HPčka si uberám, ja viem. A to je koprie, že to je toto. Potrebujem sa tam nejak dostať, tak. Dobre. Ja som myslel, že som skočil vedľa. Dobre, tu je akurát železo, akurát som. Dobre, tak. No, dosť veľa železo tu bolo. Ešte tu je. Ešte. Tu je, ešte. Dobre, takže mám ďalšie 10. Chvíľu budem mať na full armor, ale ešte nie. Tak, tu mám zase ďalší iron. Chvíľu budem mať na full iron armor. Chvíľu budem mať full armor. Tak to nie, kámo, ne. Diamanty, kámo. Si zapamätám, že som našiel diamanty. To by som potreboval na toto nie tento krumpač, aký mám teraz. Dobre. Aj zlato som nejaké našiel. Do nedru sa to bude hodiť, ale zase potrebujem ten železný krumpač. No, tak. A nie je tu. Ojaj, skoro som spadol. Nechcel by som spadol. Inak teraz u nás prší. No nie, že skôr prší, ale skôr to je. Jaj. Doriť. Tak, ako zatiaľ sa mi dosť darí, ale našel som také dia. To sa mi bude komu hodiť. Veľa ironu tu som našiel. Ale že strašne veľa. Tak. Inak keď dáme silver button, tak sa odhalím. To som sa tak rozhodol, že za silver button sa odhalím. Nie za golden, ani za to ale za silver. Lebo keby som získal gold alebo to tak to by trvalo veľmi dlho. Lebo ja mám že 0 odbrateľov. Tak. Dúfam, že sem neprídu do tej poison pavúci, lebo nechcel by som. No, strašne som našiel veľa, ale zapamätám si, že diamanty som našiel.
Dobre, no asi už poviem hore. Počkaj, Jessica. Lapis, zlaté jablko. Tam, no tak to je dobre. Zlaté jablko. Kámo, šťastie sa na mňa usmialo, no. Až dosť veľké šťastie. Ďalšie, no poď. Zlato, dobre, zlato. Ďalšie torčky, keď vidím, dobre. Problém je, že teraz naše beriti skeletonov, ktorí bojujú proti sebe. Nie. To mi nevadí. Ale teraz tak a v ďalšom dielu si vykrafti. Ale ne. No už neviem s čím toto, no. Maximálne so stykami a potom so s tým drevom. Dobre, to nevadí. Keď sa vrátim, to naťažíme také uhlie, ale našiel som dia, to zapamätám si. A budem si vykraftiť teraz to ten krumpáč. Idem si kraftiť krumpáč, aby som si už mohol rovno tam toto. Krumpáč. Meč. A lopatu. Tak dobre, mám. A ešte, keď už mám toto, tak... Tak asi vykraftím ešte meč. No, pardon, štít. No. Tak a ideme zase ťažiť. A keď tak pôjdem... A to viem sa dojť, tak musím tam ísť jak predtým. A musím šprintovať za tými diamantami. Dobre, to sú, dobre. Diamanti. Že by 8. Že by to bolo 8. To je viac než 8. Teraz mám pri sebe, videli ste, že mám teraz pri sebe 0. A teraz mám 13. Tu bolo 13 diamantov. Ja neviem, povedzte mi, že či to je reálne nájsť 13 diamantov pri sebe. Lebo ja som práve že teraz našiel. Aj neviem jak, lebo pamätám si, že vždy boli tak, vždy to fungovalo tak. Že pri každom mohlo byť iba 8. A ja som teraz našiel 13 pri sebe. A neviem jak. Jaj. Tu nič sa mi neoplatí ísť. Však pôjdem hore a toto aspoň som našiel veľa diamantov. Dobre. A iron. Dobre, iron sa mi bude hodiť. Tu je niečo. Dobre, ešte tu je nejaký iron. A najviac som rád s tými 13 diamantmi. Ale ja vám sľubujem, ja som ich tam nedal. Ja som si iba svet chcel vytvoriť. Ani žiadny špeciálny seed som si tam nedal. Ja som si iba vytvoril na svet. Len klasický svet. No potom znamená, že v ďalšom dielu, keď nájdem lavu... Keď nájdem lavu, tak pôjdem do nedru. Ja ťažím, pôjdem do nedru a hotovo. Tak. No, ďalší lapis. To som nebolo to žiadne. Tak niečo sa mi zdalo, že to... Lava. Dobre, to sa mi bude hodiť. Práve oni... Počkaj, diamanti. Áno, diamanti. Nie, tak nič. Dobre, no, to je jedno. Dobre. Zavriem teraz dvere, už nepôjdem ťažiť teraz. Ale uhlie som si nezobral ešte, nie. Tak tam použijem toto.
Tak, a idem si vykraftiť niečo z tých diamantov. Ale prvé, čo robím, sa vyspím. Pardon. A ideme si niečo vykraftiť z diamantov. Tak, keď mám, že 600 tých, no 7, tak na čo napadlo, tak si vykraftiť helmu, až potom ešte niečo by som si vykraftil. Ešte tu mám ešte jeden stick. No, zatiaľ sa mi dosť darí, hej. V druhom dielu som našiel diamanty, jak seriakári, ale on ich našiel som tak stack. Ja našiel viac než stack, ale ja som ich našiel 13. Ale on ich dosť dlho hľadal, a ja som ich našiel dosť. Iba som začal točiť, už nie diamanty som našiel. A on ich hľadal dosť dlho, takže aj sa aj čudujem, keď robil, hej, tunel. Ale však čo už, každý má svoj spôsob, jak získať diamanty. Diamanti. Tak, diamantový meč. A ideme na to. Tak. Kámo, to nemyslíš vážne. Tak. Ja vám sľubujem, ja som ich tam aj nedal, však ja ani som nemal kedy som ich tam dať. Ešte mám 4 diamanty, z tých si vykraftím, viem čo. Alebo tie 4 diamanty si nechám. Tie si odložím. Všetko si odložím. Lebo som si armor si robím celý železný, lebo nechcem si vyničovať zbytočne toto. Ako zatiaľ sa mi darí. Aj toto nechcem tam dať. Škoda, no. Čo ešte môžem robiť? Ale toto je helma, ale helmu už som urobil. Toto ešte tak, toto nemôžem. Počkaj. Som si dal veľa toho drevata. Dám tam to drevo aspoň. A konečne mám nejaký. A v ďalšom dielu, keď nájdem našiel som lavu, tak pojem do nedru. V ďalšom diele pojem do nedru. Pripravte sa, koľko... Zatiaľ sa mi na tom Minecraftu dosť darí. Tak. Zatiaľ mám dve veci. Ešte tu som chcel toto, ale potom to tam dorobím. A budem to tam teraz dorobiť. Tak to sa mi teraz ten strom, čo som dal zasadiť. Jak rýchlo mi to už ide na tiež drevo. Sice nie, ja chcem toto. Ale keď chcete, tak na budúce by som mohol vytvoriť tú rýchlu pec. Lebo ja viem, že sa mi zdá, že viem, že to je dosť ľahko urobiť tú pec. Ja som to blok. Tak, dobre. Tak, dobre, no. Dobre, no, asi to už ukončím, alebo ešte si dorobím ten armor posledný. Tak dorobím si armor, hej. A ešte posledné 4 irony a mám to. Ešte si robím vedro. Alebo teraz si robím vedro. Dobre, tak. Idem si zatiaľ nabrať vodu, keď je toto. V ďalšom diele pôjdeme už do nedru. Tak. Posledné toto. Ešte posledný je toto.
Keby som mal to rýchlo pás, by mi to tak rýchlo išlo. Tak. Toto už nepotrebujem. Tak, mám kompletný armor. Je to 5. Chtěl bych tiež musel jesť to šantorčky, tak aby mne to nie je vôbec vidno. Lebo tam nedám. A dáme tam. A dám to všetko do česky teraz. A nechám si to toto. Dobre, to už. Dobre, takže keď ste sa pokračovali z tohto videa, tak dajte like, odber a zatiaľ. Čus.